que lidé pienso que es la nueva vida. En esta pri, uvidíte, man, uvidíte todo. No tengo que abandonar el buku, la cuenta. Tak, a ja budem si tuto. A budem začo hovoriť. No, a môžem sa vrnúť na to. Tak. Ešte zavrieť zle. Tak, môžem ísť na to. Druhý diel z tohto videa, to je. A buď kúknete sa sem, alebo sem, lenže tu vlastne sa ukáži sem, budete lepšie. No som ja. Som ho videl v prvom dielu, že? Neviem, som to hral, ale myslím si, že nie. Ja mám 500 perazí! Everybody fucking down. Ale nie tak sa. Jelenka. Bože. Small creeper. Oh yeah. Už sa pohádali.